Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorí ich zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ. Toto bol taký celkom nudný týždeň. Bol v postate, taký, že že pomer sa zdalo sa, že sa toho veľa nedialo a potom my sme si včera večer písali, že čo všetko chceme miešať v dnešnej káve a zistili sme, že to možno ani nedáme dohromnie. Presne tak, ja som sa tiež z prvú desil, že to bude diel, kde bude teda, že vypuklejšie, že nám vypukla tá povestná letná úhorka, ale podľa mňa sme nakoniec toho nás skladali úplne dosť, takže to úplne bez problému preklábosíme. Ja si myslím, že zo začiatku by sme pekne mali prejsť k tomu, čo vlastne je tak povediať s tým našim denným chlebom, to znamená naše domáce slovenské politično. Preruším, že najprv sa ja potrebujem vysporiadať s našou chybou, ktorú som síce urobil ja. Ale ja som ju neopravil, rozumiem. Minulý piatok, ale my sa učíme od najlepších, sledujeme politiku, čiže ja sa vám všetkým ospravedlňujem za to, že Peter je taký málo bystrý človek, že ma neupozornil na to, že robím chybu. Ja som tu tvrdil, že my sme úplne zrušili štátnu bezpečnosť po 1989 roku a budovali sme najväčšiu organizovanú zločineckú skupinu pod názvom Slovenská informačná služba na zelenej ruke a ono to nebola pravda. Ozval sa mi Fedor Blaščák, ktorý sa tejto téme veľmi podrobne venuje, robí o tom aj nejakú sériu dokumentov. Skutočným znalcom týchto... Procesov. A on mi teda vysvetlil, že z EŠTB vyliali len nejakých 40% zamestnancov a mnohých z nich potom ešte Vladimír Mečiar s Ivanom Lexom vrátili do hry, keď už si budovali svoju dobre organizovanú spravodajskú skupinu. Tak teda len toľko, že aj ja podlieham niektorým mýtom a tuto Peter ma v nich potom ešte utvrdzuje. On za to môže a všetkým sa vám ospravedlňujeme, že ospravedlňujeme, že nie ste dosť vzdelaní na to, aby ste naše chyby odhalili aj bez toho, aby sme sa k nim museli priznávať. Tak to by to nejak povedal aj Igor Matovič podľa mňa. Asi tak, to je také špec taký špecifický typ ospravedlnenia. No ja musím teda, veď, ja viem, že sa z toho nemusím vyviňovať, ale, ale žiada sa mi teda povedať, že ja naozaj nie som odborník na tajné služby. A ukázalo sa, že ani ja. Že, takže som diskrétne mlčal, čím som sa teda samozrejme previnil, ale aspoň to vytvorilo príležitosť spomenúť Fedora Blaščáka, čo je môj obľúbený slovenský filozof, poznám asi tak zhruba jedného mám totiž strašne rád jeho vetu, že demokracia je robota navyše. Takže týmto ho aj pozdravujem a, a, ďakujeme samozrejme za jeho opravu. Ďakujeme Fedorovi, že sa ozval a že nezomrieme tak, taký hlúpi, ako sme boli pred týždňom, len taký hlúpi, aký sme dnes. Ergo môžeme? A myslím si, že hlúposť je dobrý oslimosti k slovenskej politike. Výborne. Takže kým sme tu minulý týždeň len tak ľahko vážne sedeli a rozprávali sme o tom, že Juraj Krupa odišiel z klubu Oľano, tak už sa udiala ďalšia závažná vec. To myslím tentokrát naozaj ironicky. Totiž Juraj Krupa vstúpil do klubu SAS. Na parlamentných pomeroch sa tým v zásade nič nemení. Teda Môžeme si byť o niečo istejší, že nebude taký akože ad hoc pomocníček Oľano, hej, ako by oni trebárs si chceli z niektorých nezávislých poslancov urobiť, tak toto ten prípad nebude, ale v zásade sa nič nemení, tam je dôležité teda, že tá jadrová koalícia mm, Oľano a Psmé rodina prišla o ďalšieho človeka. No a teraz to vyzerá tak, že teda stíha to Igora Matoviča a Borisa Kolára, jedna je obovka za druhou, lebo naozaj sa potvrdzuje to, čo som hovoril ja, opakujem to, čo som hovoril ja, že v tej koalícii sa nájdú ešte ďalší ľudia a nebude ich úplne málo, ktorí ten variant vládnutia, akože nevládneme s fašistami, ale v skutočnosti s nimi vládneme, že tento variant odmietnú. To sa aj deje. E, áno, dokonca zo strany bez ľudí sa ozvali hlasy, že my teda nie, alebo s nami teda nie, Juraj Šeliga, hlavne teda Jana Žitňanská. Musím povedať, že rozhovor s ňou si naozaj treba prečítať, on je, on je skvostný. Okrem toho teda, že má body za zachovanie úbohých zvýškov osobnej integrity, lebo zase ona však ako často sme o nej počuli v tejto koalícii a za čo všetko už s kým každým hlasoval a veď to tam tiež sa s ňou vysporiadáva kolegami Kušovič s týmito otázkami. Ale niektoré niektoré odpovede boli naozaj fascinujúce. Mne spáčilo, ako, že, nie je, že nedá sa narátať dostatok hlasov pre menšinovú vládu. Niekto by jej mal vysvetliť, že podstatou menšinovej vlády je práve to, že nemá väčšinu v parlamente. Preto sa volá menšinová. Vieš čo, veď postupne si to môžeme prejsť. Tu by som sa napríklad pani Žitňanskej aj trochu zastal. Ja, ja, viem, že to znie absurdne, ke, keď to takto povieš, to sedí. Ona tým podľa mňa chcela povedať, že totiž tá menšinová vláda môže existovať a prežívať vtedy, keď sa pri nejakých ad hoc dôležitých koalíciách v nejakej podobe nájde dosť hlasov na to, aby buď presadila svoje veci, alebo nejakým veciam zabránila. Hej? No, a, a to sa môže dariť aj menšinovej vláde, keď si nájde nejaký typ či už tichej podpory trvalej alebo nejakej ad hoc podpory a tak. A ona týmto chcela povedať, že ak sa niekto spolieha, že tento typ tichej podpory bude existovať a, a my budeme e, s tým koexistovať, alebo že pristúpime na to, aby tento typ podpory, či už ad hoc tichej, v ho, hociakej podobe, prichádzal od fašistických poslancov, tak sa míli, pretože tam zarátal aj nás a my sa na tom napríklad podielať nebudeme. Takže znova to proste nevychádza. Takže takto ja som pochopil to je jej vyhlásenie. Ja, ja viem, že to znie absurdne, opakujem. Áno, menšinová vláda, jej úplne základným prvkom je, že nedisponuje väčšinou v parlamente takoutou, ale opäť takoutou, že nominálnou, hej, že prejdeš si poslanecké kluby vládnych strán, teda kým ešte majú poslanecké kluby, čo, kluby, čo je v prípade bez ľudí trochu problém, ale Rozumieme si, no a nenarátaš tam väčšinu, ale potom s trochou snahy, hej, no tak niečo. Nájdeš, tam už takže potom tie čísla aj opozičnú sedia. zmluvu, vieš? E... To si mi zobral z úst, s opozi opozičnou zmluvou som chcel prísť, ja, to je môj obľúbený žáner, ale ešte som chcel dopovedať, vieš, že my sme vlastne mali, ak sa nemýlim, ak sa mýlim, nech nás diváci opravia, mali v podstate jednu funkčnú menšinovú vládu v našich e, dlhých, moderných, svojstojných, samostatných dejinách, to, to je za posledných... 30 rokov a to bola asi posledné dva roky alebo rok a pol vlády Minkuláša Zurindu po, po odchode časti áno a, a rozkole v SDKU, keď vzniklo Slobodné fórum. No, kedy, ja neviem, mal Zurinda nominálne... 70 alebo možno aj pod 70 poslancov, ale existovali tam dobrí, neza, dobrí ľudia v zásade, ktorí sa nechali presvedčiť argumentmi a vtedy sa tie hlasy našli, napríklad na presadenie dôležitých zákonov, takže sa to napočítalo, tak povediať, že to matematicky vychádzalo hej, a nie je v tom logický rozpor, hoci nominálne bola tá vláda menšinová, vedela presadiť, presadzovať veci, vedela prelomiť napríklad Gašparovičovo veto pri, pri daňovej reforme, to som si len tak spak ruky spoment. Preto sa dodnes hovorí o kupovaní poslancov, čím mlátili Mikuláša Zurindu veľmi rázne po hlave a plati prezumpcia neviny, ale keby sme zablúdili do vôd takej tej obyčajnej ľudskej viery, tak na to kupovanie poslancov mnohí ľudia veria vrátane mňa. Vieš čo, môžeme sa k tomu dostať v ďalšom okruhu, keďže téma akože novej strany Mikuláša Zurindu a jeho návratu do politiky nám tiež pekne ožila cez týždeň, ale ešte by som zostal v tejto téme, totiž konkrétne pri tom, čo ty si mi drzo zobral z úst, lebo mňa v tom rozhovore s Janou Žitňanskou a teraz musím povedať, že ona je... A ja už viem, čo mi na to ty povieš, takže teraz to poviem. Ona je totiž taká trochu moja akože obľúbená politička, ja som ju už viackrát volil a krúžkoval, myslím si, že vždy v inej strane, ale proste je mi sympatická tým, že má svoju naozaj legitímnu agendu pomoc nevýhodneným občanom a podobne handicapovaným a tak. A, v podstate sa mi zdá, že robí politiku tak, ako si to ja ako už v podstate starý človek predstavujem. Preto ma... Má... Ja si napríklad nepredstavujem, že no, Ja mať obľúbeného politika je ako mať obľúbenú chorobu, ale... Ďakujem, že si to povedal, na to som ťa tak je povedať, vyzýval. To, je to v podstate vec tvojich osobných preferencií, asi všetci nejaké máme ja, ich, ja sa ich snažím teda naozaj dôsledne nemať v politike, ale keby som už mal obľúbeného politika, jedna z takých tých minimálnych požiadaviek by bola, že by som nechcel v každom volebnom cykle dávať hlas nejakej inej strane, aby som ho mohol krúžkovať. To nie znie úplne konzistentne. Súhlasím, ale keď tá slovenská politika je taká, že... Ta... Pozri, ja som ju kedysi krúškoval na kandidátke KDH, čo, čo musíš uznať, že, ako, že to nie je taká nejaká ad hoc jednorazová strana, hej, ktorá ťa ide proste omotať okolo nosa a tak. Takže mne sa to zdá, že to sa ešte ako keby, že smelo. Než to možno viacerých ľudí prekvapia, ja som vlastne bol dlhoročný volič KDH, až kým im úplne nepreskočilo. A teda, kým som nepochopil, že oni to tam niektorí ľudia s tým politickým kresťanstvom myslia pomerne vážne, vtedy som sa trochu zlákol. No a potom, teda, keď som povedal viackrát, tak to asi vychádza, že druhýkrát. Takže teraz na kandidátke za ľudí, no ale situácia bola teda ťažká. Ale toto už myslím, je tretia strana, nie druhá. Bola ešte v nove, ale tam sami nie, nie som si úplne istý, či som dostal príležitosť ju krúškovať. Neviem, či kandidovala do, do Európskeho parlamentu za novú... To, to... to si už nespomeniem. Je, je to pokojne možné? Povedzme si, že Jana Žitňanská nikdy nebola politická hviezda, že by sme nejak detaľne sledovali jej životopis. O To bolo také tiché, skromné, slušne pôsobiace žienia. Čo je stále, že ja ne, ne, nemám potrebu teraz ako nejak sa po nej extra vozíť len... Dostaňme sa konečne k tej opozičnej o... zmluve, lebo to bolo v tom rozhovore najviac to, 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 toľko som sa zakecal, až som zabudol spomenúť to, že tam bolo to zaujímavé, že opozičná zmluva, teda ona ke, keďže vravela, že, že tieto varianty, to znamená, že, že je pod veľmi ťažké spraviť ten variant že štandardnej štvorkoalície, ako existuje vlastne doteraz, a že na tú menšinovú vládu, aby mohla fungovať, to nevychádza. Nie je v tom logický rozpor, podľa mňa. Uh, tak, tak, tak prišla by mohol formulovať uh, elegantnejšie. Ale Pripúšťam. Takže prišla s tým tretím variantom tzv. opozičná zmluva. A to sa mi zdá, že tu narážame na taký uh, už tradičnejší slovenský problém akože s definíciou pojmov. Že tu, tu sa proste niečo vyťahne a potom sa o tom tak akože ono to, takže pekne zmie, znie inovatívny koncept a tak. Mne v tomto zmysle nápada aj, že úradnícka vláda je také oblúbené, všetci, teda mnoho ľudí s tým šermuje, vymedzujú sa, alebo chcú, alebo tak, pričom vlastne nevieme, čo si pod tým máme predstaviť. No a, a pri tejto opozičnej zmluve to zase znie tak akože tak, tak prešíbane. Asi preto to kedysi vymysleli v Česku a, a dali tomu a tento názov, takže zase to je aj pre nás také atraktívne, hej, več, to je, keď sa volí riaditeľ slovenskej televízie, alebo tak, tak vždycky to tak nejak tak chceme, že keď je to tak v Česku, tak je to vlastne ako keby na tom nie čo dobré. Podľa mňa máme nejaký tento typ e, komplexu, že sa nám to zdá také, že budeme taký svetovejší. Tak starší brácho je väčší, krajší, no. má, má lepšie baby, viac zarába, no tak sa to snažíme robiť tak ako on. Tak sa nám zdá, že, a, a, že na tej teda opozičnej zmluve bude vlastne niečo sexy. Že aj bude akože koalícia vládnuť, aj to vlastne nebude úplne koalícia a, a bude to môcť fungovať ďalej. Akurát mne sa zdá, že toto je že úplne že hlboké nepochopenie, lebo už z toho slova, že zmluva ktorá niekomu garantuje alebo umožňuje fungovanie nejakej vlády a koalície, tak je to proste úplne, že z definície je to koaličná zmluva v skutočnosti. To, to, že to nazveš opozičná zmluva, to dobre. Ale stále je to nominálne... Je Keby to pre mňa... sme to brali ako on tú českú opozičnú zmluvu, je to, je to predsa rozdiel, lebo ty tomu opozičnému zmluvnému partnerovi nedávaš úplne tie isté výhody ako koaličnému partnerovi a preto ja by som sa v prvom rade opýtal, že prečo by Richard Sulík niečo takéto podpisoval. Počkaj, počkaj, to... Ne koaličný partner bude mať také výhody alebo proste také postavenie, na akom sa dohodne. Čiže počkej, v tej koalícii... Aby som CSSD... si to ujasnil, ja potrebujem to najprv pochopiť ja, aby sme o tom mohli mudrovať pre druhých. Čiže Richard Culík odíde do opozície, ale podpíše opozičnú zmluvu, čiže vlastne zostane mi ministrom hospodárstva. Nie, nie. Ja som to pochopil tak, nie, že odíde úplne z vlády, ale uzatvorí s tým zvyškom koalície a predovšetkým teda lídrami nejaký typ dohody, že umožní existenciu tej vlády, to v prvom rade to je úplne ako základom, preto sa uzatvára tento typ zmluv, nebude napríklad sa montovať do personálnych nominácií. Bude podporovať nejaký typ programových vecí, na, na ktorých sa dohodnú, ale iné napríklad nie, alebo umožní ich schválenie napríklad tým, že, že odíde zo sály a podobne Vieš, že existujú rôzne parlamentné dynamiky, ako sa niečo dá presadiť, alebo naopak k tomu zabrániť, ale nebude nominálne v tej koalícii, ne, nebude chodiť napríklad zrejme na koaličné rady, nebude chodiť na vládu. Bude chodiť na opozičné rady a týmto spôsobom umožní prežitie tej vlády. Ale samozrejme, Richard Sulik, prečo by také niečo podpisoval Súbe, má, zadarmo? Mám dve otázky, že prečo by to vôbec robil? Ako už len čiste, že ľudský, hej. Že on chce, aby odtiaľ ten Igor Matovič, on chce urobiť Igorovi Matovičovi zle tiež. Lebo však Igor Matovič jemu robí zle v kúseno, tak teraz aj on chce urobiť jemu zle. Ľudský pochopiteľné, aj, aj politicky má dôvody úplne legitimné povedať, že na tomto sa ďalej nebudem podieľať. Čiže Prvá otázka je, že prečo by to robil... Už len, už len politicky, keď ja som presvedčený o tom, že Igor Matovič tu deštruuje štáda rozkladá inštitúcie, tak si nemôžem mu zatvoriť opozičnú zmluvu, aby to mohol robiť ďalej a ešte bez mojej kontroly navyše? Podľa mňa to môžeš urobiť. A, a tu sa dostávame podľa mňa k základnému... Ako... Tom, tomu logickému twistu, ale môžeš napríklad povedať, že dobre, dohodneme sa na tom za tej podmienky, že napríklad Igor Matovič nebude súčasťou vlády. To, to ja si kladiem ako podmienku toho, aby som umožnil ďalšie fungovanie a presadzovanie návrhov vládou Eduarda Hegera túto podmienku, keď mu splnia, tak môže zostať vo vláde, nie? Presne tak. Či tým, tým som chcel ilustrovať, aké je to proste že nezmyselné, že, že to proste nemá žiadnu logiku. Bavíme sa tu proste o tom, že ak má tá vláda vládnuť, no tak sa nejakým spôsobom musí zrejme dohodnúť s SAS a, a to už je proste koaličná zmluva. Potom hovorí, môžeme to nazvať nejako inak, môže to mať nejaké špecifické parametre, to áno, ale v jadre je to proste vždy koalícia. No, že... Mne to teda prišlo naozaj veľmi vtipné, že hovoriť o opozičnej zmluve s Richardom Sulikom, to jednoducho to nedávalo zmysel vôbec zo žiadnej strany. Nech som na to pozeral ako on, Ona ako keby ignorovala, že čo, čo je podstata toho problému, že Richard Sulik povedal, že takto ďalej nie. A veľmi sa mi páčilo aj to, keď vysvetľovala, že ideálne by bolo, že urobiť novú koaličnú zmluvu a že nové dohody, a že v prvom rade teda to, že budú lídry tie dohody rešpektovať lebo toto už urobili v podstate dvakrát. Raz, keď podpísali koaličnú zmluvu a druhýkrát, keď rekonštruovali vládu. Keď po vymenovaní 1. aprílovej vlády, že ak to urobia znova, čo sa zmení. Že mne jednoducho prišla pani poslankyňa trochu ako keby odtrhnutá od naozajstnej reality. Obec si trochu zlý, ja tomu rozumiem, že ona sa snaží hľadať alternatívne spôsoby, ako to udržať no a, a, udržať a vtedy sa ti aj v tom rozhovore napríklad môžu rozbehnúť myšlienky, hej, že ty už by si to na druhý krát formuloval nejako inak. A, a je to do istej miery ako keby aj také, a teraz to vôbec nemyslím zlom, e, f, také freudianské prerieknutie, hej, že, že, keď sa tak zasníva, tá poslankyňa hovorí, že aj bodaj by sme mali také zmluvy, ktoré by sme dodržiavali. A, a, vieš, a ono to vlastne myslí, že úplne v dobrom, ale, ale tým ti ako keby ukazuje, dá, dáva ti nazrieť vlastne, už na, na čo si oni už vlastne zvykli, že, že čo sa im zdá že normálne, im už sa zdá vlastne normálne uvažovať o tom, že no, keď zmluva, to je taká vec, no ale keď, no, každý to proste v jednom kuse porušuje a robí možno, si z toho trhací kalendár. Možno by stačilo, keby niekto vysvetlil, že úplne elementárnu vec, že koaličná zmluva sa nedá právne vymáhať. To si myslím, že napríklad pani poslankyňa Žitňanská úplne bezpečne vie. To som si úplne istý. Určite. Určite. A naozaj jej kryvdíš. Dobre. Ja si dokonca pamätám, že to... Neviem, do Ak jej miery kryudím, si... ja sa jej za to ospravedlňujem, ale z toho, ako sa prejavuje, mám niekedy pocit, že by jej bolo dobre vysvetliť niektoré nie, elementárne to, mechanizmy. Nie, počkaj, to aj vyplýva z, z toho, čo vraví. Keď hovorí, že bodaj by, akože sa zaviazali, respektíve to dodržiavali. Ona nehovorí bodaj plátna. by, ona hovorí, že mali by sme uzatvoriť nové zmluvy a dohodnúť sa na tom, že lídry ich budú rešpektovať. No, v podstate tým vraví, že presne, že... A, že ako to keď bolo, že keď to nevy... opakuješ ten istý postup a očakávaš odlišný výsledok? E nie, nebola to definícia geniality však. N nie ale ona tým chcela vlastne povedať, že respektíve tým potvrdila práve, že sa to nedá vymáhať. Vieš, že musíš sa spoliahnuť na to, že tí ľudia to budú sami od seba dodržiavať a, teda väčšinou nie, nerobia to že z čistého altruizmu, ale práve preto, že dodržiavanie zmluv vytvára podmienky a okolnosti na to, aby sa dala konzumovať moc tak povediac vládnuť. A teda ešte poviem k pani Žitňanskej, ktorej kryjúdíš, podľa mňa. Ona totiž nie je Bárzdo, Ja si pamätám, že to bola členka ústavnoprávneho výboru. To je akože taká pomerne prestížna parlamentná ustanovizeň, To bolo v čase, keď bol Rado Procházka predsedom. Boli to podľa mňa... Vtedy to bol jeden z najlepších ústavnoprávnych výborov. Lebo vôbec. Rado Procházka bol a stále je skvelý ústavný právnik. Ja sa povedal, lebo Jana Žitňanská je bývalá novinárka ja si predstavujem, že keby sme my dvaja sedeli v ústavnom právnom výbore, tiež by to nezvyšovalo jeho kvalitu. Ale keby mu šéfoval procházka, tak už by to malo šancu. Ale áno, niečo by sa na nás nalepilo, uznávam. Dobre, netreba jej vysvetľovať, že koaličná zmluva nie je právne vymožiteľná. Vieš čo? Mala by to mať na pamäti, keď to vie. Dobre, ale teraz sa opravím ja rýchlejšie, ako nás opraví niekto iný. Podľa mňa nebola členka ústavného výboru. Toto ja som... si ja skutočne nepamätám. Nie, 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 sa to doplietlo len preto, lebo sme si za radom procházkom chodievali proste vysvetliť nejaké veci ako novinári a, a zdá sa mi, že mali spoločne kanceláriu, ale ako v rámci klubu KDH. Podľa mňa ale, ako KDH, áno. Nie, ale ale výbora. už som radšej opatrný, zhadzujem Zá, toto proste Prekvapil podstôl. si ma toto informáciou, ale nechcel som ťa spochybniť, čiže nie som ja za zádzujem idiota. Zhadzujem to podstôl, nič nevravím, zabudníme na to. za toto môžem ja, mal som ťa v zárodku opraviť, ale som natoľko nevedomý, že som to nedokázal. Čiže ospravedlňujeme sa vám, milí diváci a poslucháči, že aj vy ste natoľko nevedomí, že Peter tu musí korigovať <laughs> svoje vlastné chyby, lebo by ste mu na ne možno vôbec neprišli. No, ja si to pre istotu overím potom. Ale veď to asi nie je najdôležitejšie. No, už sme to aj... Podľa ja mňa sme venovali e, toľko priestoru, ako zvykneme venovať poslancom, ktorí si to naozaj... Zas, teda ktorí si to tiež nezaslúžia, ale... E, ale je dôvod sa im venovať takto dlho a vytvárať u nich aspoň mierny mentálny diskomfort. Ona si to naozaj nezaslúži, tiež si nemyslím, že má on akýkoľvek že zlý úmysel alebo že by v nej bolo čokoľvek zlovoľné, čo ja spochybňujem v jej prípade nie je motivácia, ale skôr kompetencia. No a ako to teda vlastne teraz máme, lebo toto, o tom sa rozprávame o, o pani Žitňanskej nie preto, že, že by bola až taká dôležitá, ne, opäť nechcem jej krivdiť, ale teda preto, že to ilustruje celú situáciu v tej nádejnej budúcej koalícii, hej, že on sa vlastne s podobnými hlasmi sa ozvali ďalší poslanci ako Šeliga, Čikovský a Čičekovský, pardon, beriem späť. Čiže to naozaj vychádza, že to tam nemajú. Zde, ako na A ide, teraz budú obviňovať, že to Enko tam má určite nejaký silný vplyv v parlamente a Čikovsky tam mieša karty. Aj hey, ten je tým úplne povedal. Po, pozdravujeme tina na Čikovského. No a teraz rozmýšľam, čo s tým spravia. Že či, lebo teoreticky si ja viem predstaviť, že sa na to vykašlo. Že si vykašlo v tom zmysle, na, že sa vykašlo na hľadanie tej tvrdej 76. -ky. Teraz myslím Kolára s Matovičom a tak. A povedia si, že še, ideme do toho veď dobre, SAS odíde, ale budeme sa spoliehať na to, že nenájde sa 76 hlasov, ktorí by poprvé vyjadrili nedôveru predsedovi vlády, alebo napríklad ani Ingerovi Matovičovi, pretože SAS sa proste ocitne v prekérnej situácii, že by ich mohli odvolať len proste s fašistami, Smerom, Pelegrinim a tak ďalej. A jednoducho sa na to vykašľú. Zákony boh vie, ako veď budú sa spoliehať, že možno nejaký niekedy prejde a keď nie, no tak nič sa nedie. Dôležité je že sme vo vláde a že drvá väčšina k tej exekutívy, však z podstaty veci, sa robí z vlády, na to nepotrebuješ presadzovať nové zákony, to až vtedy, keď potrebuješ naozaj zmeniť nejaký typ fungovania štátu, čo nehovorím, že banalita, je to pomerne dôležité, ale keď si v takejto nálade, tak môžeš aj proste myknúť rukami a občanom to vysvetliť, že za to proste môže súlík. Myslím si, že dôležité je to vtedy, keď máš nejakú skutočnú politickú agendu, pokiaľ by potrebovala takéto menšinová vláda zmeniť akýkoľvek zákon z rizo ekonomických dôvodov, tak sa opýtajú Mikuláša Zurindu, že ako sa to robí a možno im poradí alebo sa opýtajú niekoho, koho kedysi Mikuláš Zúrinda presviečal, že koľko argumentov treba položiť na stôl, aby poslanec zmenil názor aj veľmi radikálnym spôsobom alebo aj celé svoje hodnotové nastavenie. Toto si viem predstaviť, len ja toto ešte nevidím ako úplne definitívne vyjasnenú situáciu. Stále máme pred sebou takmer mesiac uh, do finálneho ja vyústenia tejto situácie. Scenár. A ja to vidím tak hybridne v tomto okamihu je tam naozaj nejaká vzbúra. Aj v rámci samotného Oľano, aj, aj za ľudí už sa spametali niektorí, že, fú, že s týmto sa nechceme úplne ešte v tomto okamihu spájať. Čo mu rozumiem, ale keď sa dostanú do situácie, že to naozaj nastane, a že už sa bude lámať chlebík niekde v parlamente, bude hroziť, že teraz budú voľby, a obrovské množstvo z tých ľudí, aj z tých rebelujúcich si uvedomí, že ale ja sa budem musieť vrátiť k svojmu pôvodnému povolaniu, ak nejaké majú. Napríklad predstava Jany Žitňanskej, že sa vráti do médií, je absurdná, že ona je už dnes naozaj profesionálna politička, ak sa nedostane na zvoliteľné miesto na kandidátke nejakej politickej strany jej kariéra v podstate skončila v oboch smeroch. A ja to nehovorím, že ona by bola tá, ktorá sa zlomí, len na nej sa dobre ilustruje, že v akej, situa v akej ľudskej osobnej situácii sa mnohí z nich ocitnú. No, to teda by som vedel teda iných povedať, ale, ale pokračuj. Dlho sme sa o nej bavili, čiže mi to napadlo ako prvé. Lebo je to aj ideálna kombinácia, že do médií nemá šancu sa vrátiť objektívne. Rozumiem. A keď skončí v politike, tak si bude musieť hľadať niečo, čo ju minimálne nebude náplňať nech to bude čokoľvek. Možno niekde v mimovládnom sektore, ak tu nejaký zostane. Čiže vtedy sa začne lámať chlieb a vtedy uvidíme, že nákoľko je tá teraz deklarovaná osobná integrita poslancov, ktorí sa búria pevná, lebo sme to tu už videli, že jasne povedali, že nebudeme za niečo hlasovať a potom za to zahlasovali. Ešte to nevidím ako definitívne uzavretú vybavenú vec. Je to, je to veľmi tesný zápas podľa mňa, kde sa naozaj snažia obidve strany zbierať ľudí. Ja sa tak mátne spomínam z detstva, že bola taká nejaká hra, že sa stáli sme oproti sebe také, že dve skupiny detí sme sa držali za ruky a potom sa nejaké muselo z tej druhej rozbehnúť a keď to prerazilo, tak si, ho, tak si on zobral tých, čo prerazilo, a keď nie, tak si oni zobrali jeho. Toto že... mi to teraz myslím, že... To si ale... Rádu, že hlboko na Ale t takto mi to teraz prípada v tom parlamente, vie, že ja ti uchmatnem e, Joška, ty mi uchmatneš Pepku a ešte sa všetci bijeme o Maťka a Elišku, lebo oni sa len tam tak bezprizorne mocú a hrajú guličky niekde, že, že vyslovene sa bojuje o každého jedného človeka, ktorého by mohol niekto zlá na svoju stranu a to naozaj nie je uzavreté. Ja som si tiež nie istý, preto sa pýtam, no, vidím tento jeden scenár, že, že to naozaj skúsia tak povediať z nadrzavku a, a podľa mňa narazia, že to sa proste zistia, že t takto sa vládnuť nedá, keď vlastne nebudeš mať poslancov dosť možné ani na to, aby si otvoril schôdzu, tak to, to je proste, to je podľa mňa konečná. A vtedy... Počkaj, vládnuť sa nedá ani tak, ako vládnuť teraz, preto to de facto ani nerobia, čiže si si istý, že... Existuje nejaká hranica, za ktorú by už nezašli, pokiaľ budú vedieť technicky vyriešiť, že vláda zasadá, rozhoduje a parlament je taký nejaký polofunkčný? Vieš čo myslím si, že áno, že konkrétne takto podľa mňa nebude chcieť vládnuť ani Boris Kolár, pretože on si bude chcieť proste presadzovať nejaké veci aj v parlamente a toto proste aj, aj vie, že, že im to bude strašne škodiť, aj preferenčne. a to proste, totiž strašne vyzerá. To, to už aj občania, ktorí sa menej venujú politike, tak, tak to hrozne bije do očí, že sa tam proste krvopotne silou mocou držíš pri moci napriek tomu, že si strátil parlamentnú väčšinu, od ktorej je proste ústavne vláda odvislá. Nie, že by to občania takto formulovali, ale nejakým spôsobom inštinktívne tomu rozumejú a to proste bude neudržateľný problém, ktorý podľa mňa potom musí vyústiť do predčasných volieb alebo možno teda do nájdenia nejakej väčšiny opäť opätovnej, ale to už by tým pádom nešlo bez SAS. Takže sa opäť vraciame že k tomu scenáru, že či sa to podarí zlepiť z SAS, som pomerne skeptický. To už by Boris Kolár musel vyvinúť naozaj veľké úsilie, aby Igora Matoviča z tej, z tej vlády vystrnadil ale stále by som to vlastne úplne nevylúčoval. Ja si stále myslím, že Igor Mátovič sa nedá z vlády vystranadiť. Buď bude v dobrom rozmare a povie, že tak dobre, radšej zostane v pozadí, ako keby sa mal prísť všetko. Čo mne nepríde úplne, že by bolo v súlade s jeho osobnosťou očarujúcou. Alebo povie, že keď to nebude tak, ako to chcem ja, tak to nebude nijak a vyhodí to celé do vzduchu. Vystrnadiť je, je absurdné. Proste, Oľano je najsilnejší subjekt v parlamente. Naozaj to je to, to tvrdé jadro. Okolo neho vzniká koalícia. Je to jednoosobová SROčka Igora Matoviča, tá firma urobí to, čo on povie. Ne, ne, nevieš odtiaľ vystrnať. Oh, už sme sa o tom rozprávali viackrát, takže len A jednu vec. Nemá že... dostatočne racionálne motivácie na to, aby som dokázal predvídať, čo urobí jednoducho. Toto sme počúvali pred rokom a pol, nakoniec sme videli, že sa to dalo, že v skutočnosti bolo naozaj dôležité, aby ten, prišiel ten Boris Kolár a, a, a poťukal mu na plece a povedal, že vieš čo, naozaj sme sa všetci snažili, ale proste to nejde, takže prosím ťa láskavo uhni. A, a to sa po, podľa mňa môže stať aj tentoraz. Komplikuje sa to asi najmä tým, že už sa to raz stalo, paradoxne. Vieš, že, že dvakrát sa, sa takto nechať vykopnúť, že to už je proste aj osobne extrémne je, je nepríjemné. To, je rozumiem to, tomu. Je tu to aj ďalšia vec. Kráti sa, už sme v druhej polovici funkčného obdobia, všetci sú si stále viac a viac vedomí, že ak to, nejak keď to ešte uhráme, že pol roka od jesene, že pozme, že od jesene do jary, už nikto nebude riešiť predčasné vojby, lebo to už nebude už mať zmysel. Čiže môže si naozaj povedať, že robte si čo chcete, ja, ja si to tu vysedím nejak. Pokiaľ ma neodvoláte rovno v parlamente, tak pokiaľ neodvoláte môjho EDA v parlamente, ktorého som si posadil do svojho kresla, aby mi ho zohrieval, že mi padne celá vláda, tak to tu stojím na drzovku. A on to tak vie robiť na drzovku. Okay. A, a presne to, tým bude mlátiť Richarda Sulíka po hlave, že tým nás ideš odvolávať s fašistami a nám niečo rozprávať o spolupráci s fašistami. Vidíš, a, a bude ho tým mlátiť veľmi úspešne, lebo rozprávali sme sa tu o tom pred niekoľkými mesiacmi a ty si hovoril, lebo ja, tak to je, ja som vrával, že SAS, ak sa ocitne v tej nominálnej opozícii, tak bude proste v blbej situácii, pretože bude sa síce na jednej strane, ako keby teda nebude dávať vláde dôveru, ale nebude jej môcť tak úplne vyjadrovať nedôveru, pretože e, by to museli schváliť s fašistami a tak ďalej, čo je proste blbá situácia. Úplne rozumiem a, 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 som teda veľký nepriateľ toho dosahovať výsledky s fašistami. Ale, a, teda, a ty si hovoril, že to je jednoduché, že oni proste odídu z osály, alebo proste nejak to proste nejak sa vyhovoria, že, teda, že, že, prečo nie. Akurát už máme hneď niekoľko pomerne prominentných členov SAS, respektíve klubu. To bol Richard, takto, Branislav Greling to ako prvý povedal, tak skoro až miesto prísažne, že keby bol poslancom, tak vlastne vzhľadom na to, čo hovoríme o Igorovi Matovičovi, tak keby prišiel do parlamentu návrh na jeho odvolanie, tak ja vlastne nemôžem hlasovať inak ako za jeho odvolanie. Veľmi podobnými slovami to potvrdil Richard Sulík a nedávno aj Vladimíra Marcinková, čo asi nie je najvplyvnejšia členka klubu SAS, ale proste sa ti skladá tá mozaika. No a ja ti na týmto, že veľmi rozmýšľam, že čo ja by som robil. To je proste naozaj veľmi problematická situácia. Vieš, že čo majú teda, teda aj preto, čo narozprávali. Vie, že te, keď dojde k tej situácii náhodou o 2-3 mesiace, oni by boli síce stále v nepríjemnej situácii, ale v o niečo komfortnejšej tým, že by mali väčší priestor na, na, na vymýšľanie, čo robiť, keby nepovedali tieto slova. Ale keď už proste toto povedali... Tak to už asi, že budú musieť normálne akože hlasovať za odvolanie toho Igora Matoviča? Nebudú, lebo slovenský poslanec nerobí nutne to, čo sľúbil, že sa robí. Zaviazal? A k čomu sa zaviazal. To, dokonca ja si myslím, že to je celku raritné. Ale ja... Pýtaš sa, čo by som robil ja na ich mieste. Sám by som prišiel do parlamentu s návrhom na ich, odvo na ich odvolanie, presne úplne, že na drzovku a bolo by mi jedno, kto za to bude hlasovať. A normálne by som sa to po do pokúsil ústať následne v tom komunikačnom boji, že táto vláda v tejto zostave nemôže pokračovať. My sme za to, aby volič znova rozdal karty. To je úplne legitimné. A je, že ten zvyšok opozície je taký, aký je, mňa nezaujíma. Ja som túto koalíciu práve opustil, pretože je neudržateľná. Napriek tomu, že viem, kto je opozícia, a žiadam milého občana, aby prehodnotil svoje rozhodnutie z ostatných volieb a pokúsil sa tam nahádzať niečo rozumnejšie. V druhom pláne by som stavil na to, že tým pádom sa ja stanem tým človekom, ktorý dal dole Igora Matoviča, čo je v tomto okamihu najnepopulárnejší politik v dejinách Slovenska. A to ti môže nahnať politické body bez ohľadu na to, čím ťa bude Matovič mlatiť po hlave. Keďže je taký nedôveryhodný... Hm? No dobre, ale potom, že či nemáš ten vnútorný problém, že si to presadil s tými fašistami. Lebo ja som na tým týždeň... Nepresadil som to s fašistami, lebo to je, to je presne ten rozdiel, že ty s nimi nerobíš dohodu, že my budeme spolu potom niečo robiť, alebo že sledujeme odvolaním vlády spoločný cieľne. My vlastne odvolaním vlády aj vám, milí fašisti vyhlasujeme vojnu, pretože proti vám pôjdeme vo volebnom boji. Nie ako táto vláda padne to nie je spojenectvo. Rozumiem, ale ty, keď tam ten návrh dávaš, alebo keď ideš hlasovať, tak vieš, že to prejde len s nimi. Čiže nejaký ty Na spojenectvo... budem apelovať na poslancov svojich bývalých koaličných partnerov, že ľudia nebláznite, pozrite sa, akých ľudí máte v exekutíve, nedajte im dôveru tam sa hlasuje o tom, aby im dali nedôveru, ale, ale, ale rozumiem. Lebo ja som, takto, ja na to nemám vlastne ešte stále jednoznačnú odpoveď, preto sa vlastne skôr pýtam, ako argumentujem, lebo samozrejme, že Igor Matovič a mnoho ľudí to budú takto rozprávať, že to je vlastne veď, to, čo ste vyčítali tej koalícii pri hlasovaní s fašistami, pri prelamovaní VETA a podobne a teraz robíte to isté. Vidím tam totiž istý typ odlišnosti, že to takto, Vždy si myslím, že je to proste veľmi problematické presadiť hoci čo s fašistami. Prepač, môžem ti len do toho skočiť, lebo tu my obchádzame jednu že veľmi jednoduchú, primitívnu, elementárnu väzov, už aj my sa topíme v tejto hlúpej demagógii, čiže naozaj už, že, uh, už nie, že pre stromy nevidíme lez, ale už sa tak zblízka pozeráme na, strô, na kôru, že ne, ne, nevieme, že pred nami je strom. Je predsa priepasný rozdiel byť v opozícii a v koalícii. Koalíciu si svojich partnerov vyberáš. Ľudí ostatných v opozícii si nevyberáš. To nie sú tvoji opoziční partnery. To úplne... Toto je primárny rozdiel. Samozrejme, že ten rozdiel. Čiže je, Keď je som úplne... v opozícii a ostatné, ostatné opozičné strany spolu so mnou hlasujú za to, aby táto vláda padla, to nie je žiadna forma spolupráca ani koalície, to je z podstaty veci nezmysel. No s týmto súvisí to, k čomu som smeroval, lebo koalícia presadzuje nejakú agendu. To znamená, že presne ako bol ten Matovičov balíček, takže išlo o nejakú agendu a vytvoril koalíciu s niekým, aby tú agendu e, presadil. Kdežto vyjadrovanie nedôvery, či už poslancovi, alebo vláde, alebo napríklad aj schvalovanie predčasných volieb, to nie je agenda ako taká politická, že, že teraz spoločne niečo tvoríme. To je ako keby seba parlamentu. Alebo právo veta, tak povediať. My nehovoríme, že čo má vláda robiť, ale keď sa na ňu pozeráme, tak proste vyhlasujeme právo veta že v tom zmysle, že tá vláda nemá robiť nič alebo nemá existovať alebo nejaký minister má neexistovať. A tak... Ja by som to dokonca ešte posunul o úroveň. E, podľa mňa je to dokonca... To, že ten parlament hovorí, že občan si bude musieť, ako keby, že sa bude musieť rozhodnúť znova, aj ako keby o sebe hovoril, že my už nie sme schopní a spôsobili ťať správu krajiny ďalej v tejto zostave, v ktorej tu dnes sedíme. Tak to je len nominálne, aby sme si to zase rozlišili pre istotu, že vyjadrenie nedôvery vlády nie sú prečasné. Nie automaticky, nie prečas, ale v praxi áno. Veľakrát to k tomu smeruje, veď rozumieme tomu prečo, ale, ale sú to proste formálne odlišné veci a už nieraz sa stalo teda, že po odchode vlády, síce nie po jej, od, po, po jej odvolaní už teda naozaj nasledujú predčasné voľby, ale niekedy proste vláda odstúpi aj počas voľbeného obdobia. V tejto konkrétnej situácii môžeme povedať, že vyslovenie nedôvery e, premiérovi 1. aprílovej vlády sú automaticky predčasné voľby, lebo v tom prípade tam už nejaká <coughs> rekonštrukcia vlády ani nie je možná, nie, nie je úc čoho rekonštruovať v tom okamihu. Dobre, zdá sa mi, že sme predsa len našli nejaký typ shody, že, že, parlament má právo sa ako keby sa brániť alebo vyjadriť neposlušnosť vláde, veď už len preto, že v skutočnosti tá vláda je odvislá od, od parlamentu. To znamená, že keď ona stráti väčšinu, tak vlastne ako keby, že nie je úplne legitímna. V podstate by sa tento otáznik vyriešil vo, v okamihu oveľa jednoduchšie, že keby SAS odišla a, a tí poslanci, ktorých sme sa venovali, by povedali, že proste my nebudeme žiadnu ad hoc sprostoť s fašistami vymýšľať, tak vlastne Eduard Heger by sa mal pozrieť na parlamentné podpory, zrátať si, že má 65 až 70 poslaneckú podporu a možno, že by bolo čestné od neho len povedať, že ale v takejto situácii ja buď podám demisiu okamžite, alebo poďme sa dohodnúť na tom, ako proste čo najskôr umožniť vznik legitímnej vlády, ktorá by zrejme vznikla až po ďalších voľbách. Už to je to, o čom tu hovorím a od začiatku, že keby Eduard Heger bol naozajstný premiér v naozajstnej vláde, tak nemôže urobiť nič iné, ako povedať Igorovi Matovičovi bez ohľadu na to, že je jeho zamestnanec, že pozri sa pán predseda, máš dve možnosti. Odstúpiš a ja odvolám aj Richarda Sulíka, aby si ty mal zahojené ego alebo dám demisiu, pretože takto sa vládnuť nedá. A <ský> hľadaj si iného premiéra, hľadaj pre neho podporu v parlamente, lebo na tomto sa ja podielať nebudem. A v tom prípade si viem predstaviť, že možno, že Igor Matovič by začal hľadať nejaké kulantné riešenie, ako si uh, uchovať aj moc vplyv, to by si uchoval tak, či tak z podstaty veci, ako naozaj on je líder tejto koalície, lebo tak vyšla parlamentná matematika a to, to nie je formálne postavenie, to je, to je skutkový stav veci to sa nedá zmeniť, z, toho, z, tejto pozície ho nevieš odvolať, ani vykopnúť, ani vystrnadiť. Jednoducho najväčšiu politickú silu, najväčší vplyv bude mať stále on. Do okamihu, kým ho neodmietnú jeho vlastní poslanci v jeho vlastnom poslaneckom klube, čo sa podľa mňa nestane, minimálne mňa nie väčšinou. No ale už sme Čiže... sa lebo hm. hovoríme o nejakej dôstojnosti Eduarda Hejera, takže no. Nielen o jeho dôstojnosti, ale o jeho zodpovednosti. OK, lebo to on... je dôležité slovo. Áno, on má jeho za, vlády. za predsedu vlády. On tú pozíciu prijal, lebo to nie je tak, že ťa môže prezidentka vymenovať, aj keď ty nechceš. On ju prijal, tým pádom on nesie nejakú zodpovednosť bez ohľadu na svoje ľudské schopnosti a možnosti, respektíve na jeho absolútnu neschopnosť postaviť sa akejkoľvek autorite. Toto ja hovorím, že odvaha nie je vymáhateľná, nieže právne, ale ani morálne, ani eticky. Človek môže byť odvážny iba na svoj vlastný účet. Nesmie, no to v poriadku, ale... Nesmieš to žiadať od iných ľudí, ale kto nemá na to, aby platil účty za svoju vlastnú odvahu, ten by sa mal veľmi úzkostlivo vyhybať niektorým povolaniam, inak si z nich odniesie spektakulárnu hambu. A toto sa práve teraz deje Eduardovi Hegerovi. To som presne chcel povedať, veď nedá sa to vymáhať, ale veď keď to nemáš, tak tam nechoď. To je, to áno, je to jednoduché. Áno, to... Alebo ak zistíš až vtedy, že na to nemáš, dá sa normálne, že aj odísť, hej, keď, keď je to proste extrémne problematické. No a keďže sme pri tých predčasných voľbách, chceme sa teda povenovať aj tomu Zurindovi, lebo ako pozerám, že, že my sme sa... Veľa, veľa času... My sme sa mu venovali s obrovským časovým predstihom Before it was cool a nemám ani chuť sa k tomu vrácať. Lebo Dobre, teraz stále sú to také, že Mohli klebety, by sme klebety. tu vyťahovať všetky, vie, že kauza vláčiky, financovanie SDKU, alternatívny Gabo, skupinka a milión iných. Aby sme ľuďom pripomenuli, že napriek tomu, že po Mikulášovi Zurindovi bolo vidieť isté som, výsledky v správe krajiny okrem toho, čo si povedal, má napríklad aj to, čo sa v našej nie, politike málo kedy vidí. Nie je to výsledky. ten milý rozprávkový deduško, spasiteľ slovenskej politiky a národa, akým ho vidia ľudia teraz optikou nejakého spomienkového optimizmu. Bolo by fajn sa na ňo pozrieť racionálne, uvedomiť si, že uplynul nejaký čas, pribudli mu roky, Mentálne samozrejme stále veľmi svieži, ale aj, aj fyzicky sa udržiava v skvelej forme. To, to je na ňom vidieť, že nie je to nejaký, že staré s nadrobom, ktorého by sme teraz ne, ne, nemali vyťahovať ako múmiu. O, o, o to mi nejde. Ale ja z neho trochu cítim aj, veď keď on tak odpovedá, že jasné, že mi tá politika chýba, že on, on ešte neprekonal ani ten svoj mocenský abzťak. A ja si pamätám ten jeho mocenský rauš už vo finálnych fázach, keď vlastne končil pri moci. A ja si myslím, že tí ľudia, ktorí by ho teraz veľmi chceli vidieť späť v politike, by boli najviac sklamaní, pretože oni do neho vkladajú práve tie úplne neprimerané očakávania a hlavne prečo tu ľudia stále hľadajú politických spasiteľov, mesiášov a ešte takýchto, že recyklovaných mesiášov. Nie, Mikuláš Zurinda bol určite, keď postavíš vedľa neho kohokoľvek, že kohokoľvek z dnešnej mocenskej garnitúry, tak ho nemôžeš nazvať politikom, keď ho postavíš vedľa Mikuláša Zurindu. Takže to, to, to nie sú už potom, že ani diletanti, nie že amatéri. On to vedel robiť. Ale Chceme, aby to akurát on robil. Znova, nie som si tým úplne istý. Čo? Na to, a čo práve, sa o tom... práve sme mu venovali viac priestoru, ako si zaslúži, lebo kým nebude mať odvahu aj on sa postaviť a povedať, že áno, tu je na stole nový proje politický projekt, ktorého som súčasťou v akejkoľvek forme, tak o ňom nemá zmysel diskutovať. To som chcel povedať, že počkáme si teda na to, až budeme mať niečo hmatateľnejšie v rukách, lebo inak by sme naozaj... Dobre, veď trepanie je užitočné, ale fakt, fakt by sme varili z vody. Takže... Ja si myslím, že on preto prišiel tento týždeň tak veľmi do módy, lebo bola naozaj taká obrovská úhorka, že bolo najpohodlnejšie špiritizovať od Zurindovi. No vidíš, ak sa nám to hodí. Dobre, budeme musieť, no musieť, prejdeme na medzinárodnú pôdu. Ja, ja sa musím našim poslucháčom a divákom zdôveriť, že Arpad Šoltes je naozaj prísny až ľahka sadistický človek, lebo včera mi poslal link na prejav Viktora Orbána, dobre, ktorý... Dobre, keď takto, tak ale potom poďme od začiatku. Ty si mi poslal link na rozhovor s Janou Žitňanskou. No dobre, lebo veď je to zaujímavý rozhovor, ktorý nám pootvorí dvere do, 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 do pomerov Orban, slovenskej Orbano, politike. Orbáno, prejav na Sipek máš za to. No. Takže ja som si ho naozaj aj celý pozrel. Sipek to je nejaká Vysvetlíme divákom, poslucháčom, že Sipek je taký kongres amerických uh konzervatívcov, sú to konzervatívci toho typu, ako poslanec Kúfa, poslanec Taraba to, Oni tomu tam hovoria a... taký, že evangelikáli a podobne, hej, to znamená, že taký a... radikálnejší. Áno, aj celé sa tu krúti samozrejme okolo Trumpa, Donalda Trumpa, on je tam nesmierne vplyvný a ľudia ako Steve Bannon a naozaj takéto, že to úplne ultra okraj, na, najviac napravo, že vlastne to, to, je to, čo tu si robíme s randu, že všetko, čo je naľavo od Adolfa Hitlera sú liberáli, tak oni to tam majú tak podobne. Je, je to ale veľmi dôležitá konferencia, na, ktoré, na, ktorú pozývajú naozaj veľmi prominentných rečníkov, ktorí určujú politické trendy v tón budúcej v tom, debaty. Hej? A, a, áno, v podstate určujú naozaj budúce témy americkej konzervatívnej politiky alebo republikánskej politiky. No, tak teraz ma oblial pod ešte o niečo viac, pretože ten, ten Orbánov prejav, on mal asi 35 minút. A... O, ono to bol otvárací prejav vlastne toho, tej hlavnej. Čiže šu. on vlastne otvoril celú, ako keby, respektíve hlavný. Ono on tam to... už boli nejaké udalosti, ale vlastne tú, tú hlavnú časť SIPEKu vlastne otváral prejav Viktora Orbána. Ono to spôsobilo celkom rozruch aj v Spojených štátoch, že naozaj tam úplne otvorenie písali relatívne, že, že, renomované médiá, že neonacistu Orbána, ktorý už začal blúzniť o rasovej čistote, v, čistote v Európe, si pozvali na sípek, čím vlastne ten sípek ako keby diskreditujú. A americkí republikáni sa tvária, že ale on predsa nie je nejaký rasista ani nacista, že to je celé nedorozumenie, to je to, o čom sme tu hovorili už minulý týždeň, že sa budú snažiť nejakým spôsobom relativizovať tie. Na to vlácenia. veď Orbán v tom prejave zjavne aj reflektoval, podľa mňa nie je náhodou tam dal uh, takúto pasáž, a on sa samozrejme znova vymedzoval uh, voči migrantom, on to tak ja hovorí, som v skutočnosti má. Mysli... že prišiel s kýpou na hlave a že sa neprehlásil za žida. No, uh... Takto on on keď hovoril o migrantoch tak mal na mysli samozrejme akože nelegálnu migráciu, respektíve utečencov a a podobne, lebo teda migrácia je v Európe pomerne bežná vec. No a, a tam povedal, že kresťan predsa nemôže byť rasista, hej? Že to, že to je ano. vlastne v absolútnom rozpore, lebo proste kresťan on, je z definície asi dobrý človek. On tam vysvetľoval, človek, ale... že e, najneľudskejšie zločinecké režimy 20. storočia, že nacizmus a bolševizmus, páchali alebo Ľudia, Stalinizmus, a že boli režimy, ktoré sa odtrhli od kresťanstva. Ahoj sa ho zriekli a tak. Áno, ano, ano. A a že jedine kresťanstvo môže zachrániť Európu. Dobre. To sme počuli aj na Slovensku, tuším od Vladimíra Pálka, že, Európska, že Európa bude kresťanská alebo nebude. nebude. To toto, také... to, toto je základná dogma politického kresťanstva ja hovorím teda, že aj moderného, súčasného fašizmu. Ta, tam bolo celkom vtipné to, ako on napríklad sa tvároval, že my Maďari sme tu, že tisíc rokov v Európe jediní bojovníci za slobodu a za kresťanské hodnoty. E zabudol sa zmieniť, že lebo spomínal tam revolúciu v roku 1956, že my sme boli tí, ktorí, že padol prvý výstrel, my sme porazili sovietský režim. To som si tiež zapísal. To, to bolo úplne úžasné, aj, aj, aj že mu tam ťapkali tí ľudia. Tak, tak dobre, zase ani ja neovládam úplne, že dejiny labami napríklad, hej, ani, ani by som ju nenašiel na slepej mape. O Texas vie možno trošku viac. Čiže dobre, ťapkali mu, lebo podľa mňa nevedia úplne presne, o čom Orbán hovoril. A páčilo sa mi, ako nezmienil o tom, že Maďarsko bol veľmi verný spojenie za Adolfa Hitlera, že to bol nacistický štát, ktorý sovieti dobili že ona nie mal to príjemné postavenie ako my, že my sme tu urobili nejaké povstanie a tým pádom sme boli ako keby na výťaznej strane. Nie. Maďari boli že porazený spojenec tretej ríše. Počkej, ale je inak. To trošku odbáčam, ale veď oni tam urobili povstanie, ktorým sa vlastne prihlásili k tretej ríši. Vieš, že predsa len ten, ten hortiovský režim bol iný, ako potom, keď prišli Áno, ako sa režim, keď už naozaj pritvrdil, ale ono to bol v zásade taký istý bábkový štát a Hitler ako, ako slovenský štát by som... A teraz nešiel by som úplne... Ale teda on ako úplne zabudol na nacistickú minulosť kresťanských maďarov, ktorí už tisíc rokov sú kresťania a držia tu kultúrny front v kultúrnej vojne. Oveľa zaujímavejší bol záver toho jeho prejavu, kde on otvorene hovoril o tom, že toto je vojna, v ktorej že ne, nemôžeme bojovať podľa pravidiel liberálov. Presne tak. My musíme bojovať My si musíme podľa svojich učiť, vlastných Áno, pravidel. vlastné pravidlá, nech to znamená čokoľvek. A e, ja si myslím, že jeho prejav na tom festivale Tušvánoš bol práve prípravou na tento sípek. Že on tam chcel prísť tak, že všetci budú vedieť, že on sa prihlásil de facto k nacizmu. Tamto treba samozrejme povedať tak, aby to bolo formálne nenapadnutelné, ale toto z neho robilo hlavnú hviezdu večera, práve táto kontroverzia, lebo myslím si, že tam väčšina ľudí v podstate s tými jeho rasistickými a nacistickými názormi, že silne sympatizuje. Len sa to ešte v Spojených štátoch stále ani republikánskemu voličovi nepatrí hovoriť na hlas, lebo zase republikánsky volič nie je nutne nacistický alebo fašistický volič. Navyše tam má tá republikánska strana dlhodobú tradíciu a má veľké množstvo konzervatívnych voličov, ktorí by ju s touto retorikou jednoducho nevolili. A možno by nešli vôbec k voľbám, lebo asi nebudú voliť ani demokratov, ale toto by mohlo do Trumpovi pokaziť šance. Čiže museli to urobiť veľmi kulantne a to je to, čo títo populisti odjak živa robia, že všade, v každej bubline rozprávajú to, čo tá bublina potrebuje počuť a čo je schopná akceptovať. Čiže jeho prejav na sípeku znel úplne inak ako jeho prejav na Tušváňoši sa tam úplne vyhraňoval proti antisemitizmu, že u nás v Maďarsku je nulová tolerancia na antisemitizmus. Nechcem sa do toho púšťať do hĺbky, akože Poľsko, Maďarsko sú ešte antisemickejšie krajiny ako Slovensko, významne odjak živa. Nespomínam si, že by tam boli niekedy niekoho za to, čo explicitne, potre, exemplárne potrestali za nejaký antisemitizmus. Aj tie kampane voči Georgeovi Šorošovi sú vedené tak, že kde si to tam vždy je v pozadí je to tam podsunuté. Keď spomínaš toho Sereša, mňa... Vtom... Šoroša. A, šoroša, pardon, prepáč. Ja... On je normálne šoroš. šoroš. Nie, nie okay. sú tam tie bodky na O, všetci A, to... A nie sú oni originále? Mu... Nie, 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 všetci Šoroš. sme nejakou nejakého Šereša, Šoroša. Ok, ok, beriem späť, ja no, som to naozaj... Šoroš. Nejako som, šoroš. som to ne nemyslel uh, vzlom, na rozdiel od možno niektorých ľudí. To chceme edukovať aj našich poslucháčov, lebo všetci sa zasekávajú na jednom z mála maďarských miest, na ktorom sa netreba. Mien, na ktorom sa netreba. No v tomto kontexte, lebo však on ho tam spomínal, toho Šoroša, ale presne on si dáva záležať, aby nejakým spôsobom akože nezmienoval ten židovský kontext, ale pre mňa do toho vlastne nacistického narratívu západa to, s akými konšpiráciami obludnými on bojuje, lebo presne, teda, aké si vymýšľa, za akými narába, ako si spomínal, on tam použil ten výraz, že sú under the siege, že sú, sú v obležení. A, a, a áno, povedal byš, če, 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 Čech? Je, je sme v obliehaní uh, progresívnych liberálov, Presne, hovorí, že sú vlastne liberál, komunisti. To isté ako komunisti, že, že Západ akože popiera rodinu úplne proste, že absurdity. Rozprával tam, že, že Obamová vláda, toto to, to, som bol prekvapený, že také niečo povedal, ale že akoby nútila Maďarsko zmeniť a, ústavu. zmeniť ústavu a prihlásiť sa, alebo že zaradiť sa do nejakého globálneho, liberálneho konceptu a, tam, a nejaký nový poriadok. A ono tak, tam v... je taký príbeh, s ktorým oni v Maďarsku pracujú a pripisujú mu podstatne vyšší význam, že ktorý si z amerických veľvyslancov prišiel normálne s nejakým zoznamom, tak, tak ako v Európskej únii vyčítali po tej zmene ústavy v Maďarsku, že kde on ona je v rozpore s normálnymi demokratickými normami, tak to isté urobil aj ktorý si americký vyslanec, že povedal, toto sú naše výhrady a mali by ste to zrevidovať a oni a on to dnes predáva, že Spojené štáty americké, Barack Obama nám chcel prepisovať násilu našu ústavu a chcel nás niečomu nútiť. No a okrem toho to samozrejme robí Európska únia. No akože, ja samozrejme viem, že to je zrejme, ale, ale, proste musím to povedať. Že, čo je toto za absurditu, ak sa naozaj akože Maďari cítia? Ináč, je odbočím, on tam neviem, či si to všimol, no na začiatku povedal, že we are the nation of 15 million people, že, že sme 15 miliónovi, ale to slovo nation, napríklad, že v tom americkom kontexte to neznamená, že národ, ako, ako my to vnímame, ale politický národ, čiže americký poslucháč si z toho napríklad zobral, že Maďarsko, alebo že Viktor Orbán konkrétne je predsedom vlády 15 miliónov ľudí a občanov, čo je, akože je to na okraj, ale, ale podľa mňa o, to nepovedal v kontexte tej migrácie hovoril, že príde milión ľudí, že áno, potom sa už sa v krajinu, 10 ktorá má miliónov, miliónov kraj. obyvateľov. Čiže to nie je také nepremyslené, aj keď ja si myslím, že americký poslúkač si to nespojí, že on sa cíti byť ako keby vládcom väčšieho počtu ľudí, než koľko má občanov v krajine. No, uh, prepač, ale uh, odbočil som uh, sám od seba. Mm. Yeah. Ja, že, že tá Európska únia, že ak je taký, že ohrozený, že, že... Budapeš bola obsadená a kolonizovaná sovietským zväzom a teraz Európskou úniou, naozaj nie je nič ľahšie, len proste podať žiadosť o vystúpenie z Európskej únie. Som si istý, že Európska komisia bude ochotná kooperovať s maďarskou vládou tak, aby tento proces prešiel čo najhladšie a, v najbližšom možnom termíne. To temi. by bolo prvý krát, kedy by všetci v Bruseli že s radosťou uvítali takúto a žiadosť A naozaj Maďarska. žiadny progresívny liberál by nechodili stane. obliehať ani Budapešť, ani stoličný Ale Belehrad. To, to sa, takáto sa žiadosť nikdy nepríde. Viktor Orbán bude veľmi tvrdo bojovať o peniaze z Európskej únie, pretože bez nich je vybavený. Ako na Maďarsku je to... dnes už naozaj v ukrutných ekonomických problémoch na kolapsu a ten kolaps podľa mňa nevyhnutne príde a on hrá o to, že kedy. A dostávame sa k podstate, lebo ono, uh, celé to jeho vystúpenie na sípek, teraz odliadnúť od týchto, uh, ja hovorím, že to sú technikálie jeho prejavu, on tam jednoducho hovoril to, čo to miestne publikum chcelo počuť a hovoril to takou formou, aby to bolo pre miestne publikum priateľné, aby aby tam urobil dobrý dojem, aby to neprepálil presne tým nacistickým smerom, aby nenapáchal nejaké PR škody, zároveň aby vyslal veľmi jasný signál, že on je ten nový európsky líder, ktorý má veľmi blízko k videniu sveta, aké má Donald Trump, že je to lojálny spojenec, s ktorým môžu rátať, ale iba v tom Trumpovom táboru. On dokonca aj povedal, že ne, ne, nemal by som tu kritizovať vašu exekutívu, lebo sme hostia vo vašej krajine a mali by sme sa správať slušne, ale... A potom, a potom jej kritika. naložil, že pomerne hrubým spôsobom, za tam aj zožal solidný potlesk, to je jasné, hej, tak ako keby organizoval, ja neviem, poslanec Mazurek nejakú konferenciu a pozvali by niekoho z Ameriky, tak tiež by očakávali, že povie, že všetci ostatní sú fuj, fuj, fuj hrozba pre celú európsku civilizáciu. že toto urobil Viktor Orbán, ale ja si myslím, že podstata toho celého je okrem toho, teda, že to bola naozaj že špičková vrchol na úrovni, že prvolesci na Mount Everest a takí tí, že vieš, tí veľkí horolesci, čo boli, že Messner a podobne, tak túto ligu dával Viktor Orbán v rektálnej alpinistike na tom Sipeku, že on tam naozaj prišiel povedať, že ja budem aj váš veľmi lojálny služobník a lokaj, keď, keď ma budete chcieť, som tu pre vás k dispozícii. Ale najdôležitejší odkaz prišiel vlastne na záver, kde on jasne povedal, že mier na Ukrajine môže dojednať iba silný americký líder s Vladimírom Putinom, s Ruskom. To znamená, že on presne prijal tú hru, že o malých národoch vrátane Maďarska môžu rozhodovať iba dve superveľmoci a oni sami sa nemajú čo vyjadrovať nejakej svojej suverenite vôbec k otázkam svojho národného prežitia a ja som mal z toho úplne taký dojem, že on tam prišiel takmer ako keby Putinov emisár na, na, na tú konferenciu, aby povedal že my potrebujeme vydržať dva roky kým vy zvolíte Donalda Trumpa a potom s vašou pomocou tú Európu úplne prekopeme na ten obraz, ktorý sa bude páčiť vám. Toto je podľa mňa základný odkaz jeho prejavu na Sypeku. E, a on toto spomínal už v prejave na Tušvanoši. Toto isté hovoril, že mier na Ukrajine môžu dojednať len Američania s Rusmi, nikto iný že to, to, sa inak nedá, že tá situácia nemá iného riešenia. On e, rúskú agresiu v tomto prípade, že vôbec ju nehodnotil, neodsudzoval ju, e, neriešil v podstate ani Ukrajincov. On, on len jasne povedal, že Ukrajinci o tomto nemajú čo rozhodovať, o tomto sa má dohodnúť Amerika s Ruskom a on, on sa tak teda ponúkal že rád bude pritom pomáhať túto zriešením zahnivajúceho západu respektíve postzápadu to je teraz taký ten jeho nový obľúbený termín že západ už zhnila, toto je nejaký podzápad ktorý je už zhnitý a ja sa obávam, že naozaj aj Vladimír Putin bude hrať o to, že nejak tam tú vojnu zamraziť, zakonzervovať na dva roky, zatiaľ pozabíjať toľko Ukrajincov, koľko sa dá, ale nebude sa on teraz že silou, mocou tlačiť, že potrebuje do tých dvoch rokov zabrať celú Ukrajinu. On si počká na toho Donalda Trumpa. V tomto okamihu stavili naozaj na to, že Trump dokáže vyhrať ďalšie americké voľby a potom naozaj prekreslia mapu sveta. Uf, eh, možno, že tak uvažujú, eh, to ja neviem. Bez americkej podpory. Ale som opatrný v tom, je že Ukrajina je vybavená si... a my tiež to je pravda, ale nemyslím si, že, že, by sa to stalo také niečo. Teda, že by zvolili Donálda Trumpa? <gry> že by Ukrajina prišla o podporu Spojených štátov. No, a, a... s Donaldom Trumpom by o mohla prísť veľmi ľahko. Bol by som, že v tomto opatrení, že tam ten, ako keby ten deep state, a čo, čo ja myslím, že, že v najlepšom slova zmysle, to znamená štruktúry, ktoré existujú a ktoré dlhodobo proste ťahajú nejaký typ politík štátov, tak ten je tam zákotvený proste veľmi hlboko. Ukrajina ako geopolitické ohnisko, to, to nie je niečo, čo, čo, si, čo sa mení podľa toho, či je prezident Biden alebo Trump. To sú vlastne akože geopolitické zákonitosti, že také niečo čo sa proste nenecháva proste, a zvlášť takému slabému Rusku len tak, akože, že prečo by to vlastne robili. Neexistuje na to podľa mňa dôvod. Toto, ak takýto plán má Vladimír Putin, tak som vlastne rád, lebo podľa mňa to nemôže výjsť. Ja sa obávam, že si to úplne nedomyslel do konca. To sa môže samozrejme stať a ty, ty mi teraz povieš, že, že čo, čo také. To, v čo dúfa Orbán. Putin a čo podľa mňa nejaký, o čom podľa mňa nejakým spôsobom s tým Donaldom Trumpom rokovali, je taká nová jalta, že si jednoducho tú Európu znova podelia. A to môže a v tom prípade kým, už geopolitický význam Ukrajiny nebude pre Donalda Trumpa nijak obzvlášť významný pri takomto díle, to je jedna vec. Druhá, neviem, či docenuješ, ako ďaleko bude ochotný zájsť, lebo spomen si na to, ako odchádzalo že tam bol normálne nejaký že, útok na Áno, áno, to, to, bolo, to bolo vtedy je, jeho, tak povediať, to, osobné, sa, toto osobné toto sa rozhodnutie. sa bude zhoršovať. No, vieš čo, toto si môžeme asi odložiť na budúce, lebo dá, dá sa o tom naozaj dlho debatovať. Len presne, podľa mňa nie je náhodou, som povedal, že, že s takýmto slabým Ruskom, že prečo by mu akože niečo nechalo. Presne, že nová jauta znamená, že opäť nejaký typ mocenského dohadovania sa Áno, len v Jalte vo februári v roku 1945 bol sovietský zväz suveréne najmocnejšou kontinentálnou mocnosťou, ktorá si naozaj mohla robiť nároky na takmer všetko, alebo respektíve na všetko, kam prišli sovietské tanky a sovietskí vojaci, čo ako vieme, proste bolo niekde pri Berlíne. Ale to proste nie je dnešný stav sveta. Rusko, no, dnešný stav sveta Rusko je, je, že Spojené vojenský, ekonomicky... štáty budú potrebovať uh, každú pomoc uh, proti Číne, sú si tam toho plne vedomí. Uh, to, toto je na veľmi zložitú uh, geopolitickú debatu, ale hlavne si nemyslím, že Donald Trump bude zohľadňovať nejaké špeciálne geostrategické aspekty. Chcel som povedať, Je, že... Jemu to bude vyhovovať, že ja budem diktátorom na svojom smetisku, e, vy budete diktátori na svojom smetisku, tam za múrom môžete predávať lacnú ropu a plyn a inak od vás chcem mať pokoj. A po prípade, keď bude problém s Číňanmi, tak si pomôžeme navzájom, pretože ten problém s Číňanmi nevyhnutne bude mať aj Rusko. OK, ale na, napriek tomu, teda spojenectvo Spojených štátov a Ruska voči Číne bez toho, aby sa s Ruskom naozaj nie, niečo dramaticky zmenilo. To, to, ja, to ja považujem v skutočnosti za, za sci-fi scénar. S Ruskom sa niečo dramaticky zmenilo v okamihu, keď začalo viesť vojnu na Ukrajine, keď sa pustilo vyslovenie genocídy na Ukrajine. No, myslím pred bez toho, aby túto cestu zvrátilo, aby sa stalo akože aspoň, aspoň civilizovanou diktatúrou, keď ke to tak poviem. Lebo s diktatúrami sa dá existovať, ak sa správajú v nejakej miere civilizovania. Otázka je, že do akej miery budú civilizovanou diktatúrou Spojené štáty Americké, keď sa tam ešte niekedy Donald Trump dostane k moci. Preto som si že spomen si na to, ako odchádzal. Ja si myslím, že tak ako krvopotne to jeho jedno funkčné obdobie, že aj so stratami, ale nejak americké inštitúcie ešte odolali, tak si myslím, že ďalšie funkčné obdobie už neprežijú. OK, m môžeme sa aj, aj líšiť v názore. Pojde oveľa špinavšie, oveľa tvrdšie a hlavne zistil, že môže prakticky bez následkov. Čiže on sa už nezastaví pred ničím. A uh, navyše si nemyslím, že Viktor Orbán nemal nejakým spôsobom dopredu vyjasnené, že o čom by mal na tom sípeku hovoriť, akým spôsobom, aký odkaz by z toho mal vyplynúť. Veď on sa stretol s Donaldom Trumpom niekoľko dní predtým. Letel tam <coughs> je celkom vtipné, že de facto na súkromnú návštevu, lebo to nie je štátny program za peniaze daňových poplatníkov, normálne ako oficiálne ako predseda vlády, čiže je to, je to už taký ten e, maďarský spôsob vládnutia. Ale napriek tomu teda, že to nebola oficiálna medzištátna návšteva, určite bola dlhodobo pripravovaná, veľmi starostlivo, veľmi pozorne, naozaj s tým Donaldom Trumpom sa stretol niekoľko dní pred svojim prejavom na Sipeku rokoval s ďalšími ľuďmi. Čiže <coughs> vzhľadom na to, ako republikáni v Spojených štátoch profesionálne organizujú všetky svoje kampane, PR a politické kampane, podľa mňa jediné slovo v jeho prejave nebolo náhodné. Už začínam byť hladný, takže už na, naozaj <coughs> posledná téma a, a v stručnosti. Totiž Amnesty International vydala taký, čo to je, že správa, alebo Proste nejaký typ dokumentu, kde prišli na to, že, že ukrajinská armáda sa celkom striktne nepridrža Ženevskej konvencie, ak sa nemýlim, pretože drzo bráni ukrajinské územie a aj na, akože, v civilných mestách. A že tak... má vojenské zariadenia alebo obrané zariadenia v civilných lokalitách. V podstate toto bolo ako keby jadro tej kritiky zo strany Amnesty International. No už povedzme takto, že nie prvýkrát si Amnesty International vyrobila kapitálnu hambu. Takto, ja, ja som bol až prekvapený, že, že aké pobúrenie to v skutočnosti spôsobilo, lebo teda ja Amnesty už naozaj nejaký piatok považujem v skutočnosti za dosť pochybnú organizáciu. Nie v tom zmysle, že, že by nejaké temné sily ju ovládali alebo tak, ale proste ona chce prežiť, chce byť zaujímavá, tak potom akože vymýšľa také, že aby boli zaujímavé aj tie jej výstupy, to znamená, že ona vie proste absolútne, že relativizovať tie typy zločinov, povie, že aj, aj toto je, že nejaký typ prehrešku, aj toto, alebo ešte lepšie, keď vlastne na ukrajinské územie sa dostane, tak môže rozprávať, ale proste na, na to, teda na, na, na uk, Ukrajinou kontrolované územie sa dostane, ale na okupované nie, takže vlastne oni nevedia poriadne povedať, že či tí Rusi páchali genocídy a tak, a, a že, že, že nevidel som poriadne materiály Začneme tohto typu? Začneme tam, že ukrajinská organizácia Amnesty International sa veľmi ohradila voči tejto správe s tým, že s ňou nekonzultovali, respektíve pri odmi odmietli vyslovene ich pripomienky k tomuto materiálu. Že ich vyzývali, aby to nezverejňovali. Prosby, aby to nezverejňovali, kým si to s nimi neodkonzultujú. A Amnesty International je organizácia, ktorá vznikla pomerne spontánne za veľmi dobrým a jediným účelom. Ono, oni sa snažili robiť kampane v prospech väzňov svedomia. svedomia, to je termín, ktorý vlastne oni vymysleli a to boli ľudia, ktorí boli väznení pre svoje názory s podmienkou, že tí ľudia sa nikdy nesmeli angažovať v nejakom násilii alebo vyzývať k násiliu. Z Amnesty International vyrásla obrovská nadnárodná korporácia s tisíckami zamestnancov, ktorá je už niekoľko rokov v deficite. A hovoríme o výbere a míňaní na úrovni desiatok miliónov dolárov ročne, či to nazveme veľká medzinárodná korporácia, ktorá má problém s peniazmi. No, tým, že to je neziskovka, ona žije z darov. Tým pádom si začala vyberať tie témy, ktoré sú mediálne atraktívne, ktoré dokážu pritiahnuť nejakú pozornosť, čiže Ukrajina je teraz pre nich mediálne atraktívna. Ak v nejakej krajine, ktorej sa nedostáva mediálnej pozornosti, budú prebiehať tie isté zverstva ako na Ukrajine, môže sa stať, že Amnesty International po nej ani neštekne, ani sa so po nej neobzrie, pretože to nebude dostatočne mediálne zaujímavé, ani natiahne to nových donorov. Je to, je to naozaj skostnateľa, zbyrokratizovaná inštitúcia s korporátnymi štruktúrami, ktorá mala škandály typu, že jej zamestnanci páchali samovraždy pre mobbing a bossing a proste, že... Okay, to už by nej, som do blíng. toho A potom uh, im poza bučky na tajňaša vyplácali ne, ne, nejaké držhubné ich pozostalým s tým, že im dávali podpísať nejaké NDAčka, že o tom nesmú hovoriť. A aj to sa prevalilo. Uh, nie prvýkrát pochybili, takže sa za to museli ospravedlňovať, už sa stalo, že naleteli vyslovene rúskej propagande, čiže bolo to také, že veľmi to pobúrilo širokú verejnosť, to, toto ich stanovisko, teda, že Ukrajinci porušujú ľudské práva, pretože ich armáda bráni krajinu tam, kde ju napádajú, čiže v mestách. Presne tak. Vyšli z toho skutočne ako úplní idioti a ja si myslím, že to tak už predznamenáva pomaly koniec Amnesty International, že to, to je tá veľká národná okay. korporácia, ktorá v dohľadnom čase skrachuje. To sú práve tie veci, po ktorých bude opäť menej donorov, menší výber peňazí budú musieť tú organizáciu nakoniec redukovať. Oni aj hrozne rozšírili svoju agendu, lebo uh, vlastne po 89. roku, keď zanikol sovietský systém, tak uh, veľmi poklesol počet takých tých väzňov svedomia v krajinách, kde to bolo zaujímavé pre donorov. On, on, rôzne Čiže diktatúry vždy Európe, existujú, hej. ale tam, kde oni naozaj vyberali peniaze, tam sa to strátilo. Oni si hľadali ako keby nové polia pôsobnosti. Neustále rozširovali tú agendu, ešte to robili veľmi nešťastným spôsobom, nikdy to nevedeli presne definovať a teraz sa snažia byť, že expertmi na všetko, čo sa nejakým spôsobom týka ľudských práv a že na to nemajú ani kapacitu, ani kompetenciu a robia jeden hrubý kix za druhým. Nie je nejak zlovoľne, že oni sa teraz rozhodli, že poslúžia Putinovi a nakopu Ukrajincov. To, toto je vyslovene, že presne to, tá typická korporátna tupota, keď už e, je natoľko prebújnená administratíva, že reálne tí ľudia, ktorí robili nejaký výkon, už ako keby prestávajú existovať a rozhodujú manažery, ktorým je úplne jedno, o čom rozhodujú. Oni len chcú svoju výplatu. Ono je to vlastne tak ako si aj povedal, že dnes hlavným cieľom Amnesty International je, aby prežila Amnesty International ako inštitúcia, aby tí ľudia ďalej dostávali výplaty. No, ale keďže si povedal, že toto by mohol byť nejaký klinček do rakvy Amnesty, alebo aspoň významne prispieť k jej bezvýznamneniu, tak ja musím povedať, že keďže mi naozaj pivu krvu pomerne dlhodobo, napriek tomu, že vlastne veľa práce je užitočnej, ale proste hen takými výstrelmi, ju do veľkej miery negujú a vlastne skôr v nejakom zmysle páchajú škodu. Čiže pre mňa je toto vlastne aj dobrá správa týždňa, ak budeš mať pravdu. Teda. Lebo ja som si nebol celkom istý, či vyšli až tak na posmech a ak ty vravíš, že áno, tak potom je to naozaj, toto je výborná správa, že ľudia ešte nie sú úplne mechomudretí. Uh... Tak to... Oni na posmech vyšli, keď naozaj že odstranili, ako keby, že Navalného zo, zo zoznamu tých väzňov svedomia, be, svedomia, ho oni chránia, pretože naleteli normálne, že rúskej propagande, ktorá ho diskreditovala, potom sa za to museli verejne ospravedlňovať, jemu ospravedlňovať. Vyzerali na, naozaj ako, ako úplní idioti. Vtedy to bolo smiešne. Toto je už tragické, že zautočia na krajinu, v ktorej niekto, že pácha genocídu, že naozaj Rúsi sa rozhodli programovo, že zničiť Ukrajinu a vyhľadiť ukrajinský národ, že ho zrušiť. To neznamená, že musia nevyhnutne zavraždiť úplne všetkých Ukrajincov. Stačí, keď ten zvyšok presvedčia o tom, že oni už nechcú byť Ukrajinci, lebo by radšej žili ako... Radšej budú živí Rúsi druhej kategórie, ako keby mali byť mŕtvi Ukrajinci. To, to je také zrozumiteľné. K tomuto ich chcú prinútiť. A kopnúť si do krajiny, ktorá sa v tejto situácii bráni, to, je už, to už nie je úsmevné, to je už tragické. A to je podľa mňa nahodenie úteráka. Akože keby... keby v tej korporácii bol niekto, kto má trochu osobnej integrity, pripomínam to teraz trošku slovenskú politiku, tak by jednoducho musel povedať, že dobre, že, že končíme táto inštitúcia, stratila zmysel opodstatnený, už sa nám nedarí robiť dobré veci, už robíme len hrubé chyby a zabalme to a kašlíme na to. Ono aj tak reálny nejaký výkon robia práve tie jednotlivé organizácie v jednotlivých krajinách, kde určite funguje veľmi veľa dobrovoľníkov, ktorí to myslia úplne úprimne, čestne a veľmi často pracujú a celkom zadarmo a oni by nezabalili to, čo robia len preto, lebo sa rozpadla strecha, no, tak by to, by to robili, by sa so znova zorganizovali, robili by to ďalej inak a možno, že aj oveľa lepšie a efektívnejšie, lebo by neboli zošnurovaní nejakými od reality odtrhnutými idiotmi v centrále, ktorých v podstate zaujíma len to, že či im každý mesiac pípne sms že prišla výplata. Toto to, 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 to už je na hodenie úteráka, tento útok na Ukrajinu. Podľa mňa, podľa nich určite nie, určite by s nami nesúhlasili a nemyslím si, že sa hneď zajtra rozpustia, ale áno, môže to byť jeden z posledných klincov do ich rakvičky. Pre mňa to nie je dosť dobrá správa. Nemáme nič lepšie. Popravde, snažil som sa teraz rozmýšľať, nepripravil som si dopredu. Julka Zelenková tu mala v tomto štúdiu skvelý podcast s Pavlou Holcovou. Ešte som ho nevidel, musím sa priznať. Českého centra pre investigatívnu žurnalistiku, ktorá uverejnila ten podcast a spomenula nás, keď ho uverejňovala, že sedela v tom kontajnerovom podcastovom štúdiu, kde Arpad a Peter majú svoje pravidelné piatkové depresárium. A také škaredé slovo. No, no, veď my usilovne hľadáme dobré správy. Mnohým sa ten výraz páčil, že teda je to takéto naše depresárium a my dnes nenájdeme žiadnu lepšiu správu ako to, že Amnesty Internet sa definitívne zhovadili. Lebo to vlastne ani nie je dobrá správa. A takto ja pôjdem na obed, ja dobrú správu lebo mám, hej. Keď ťa ukrofašistú budú naši rúsky bratia, ktorí nás prídu oslobodiť a denaci, denacifikovať, keď ti budú upižľávať tupým jedálenským nožom rodinné klenoty, nikto iný ako Amnesty International sa za teba nepostaví? A či vôbec? A či, a či vôbec? Možno, že aj schvália, že v prípade, že nás denacifikujú, tak to znamená, že my sme boli tí násilníci, Presne ktorí tak. na to vlastne nemajú nárok, aby ich chránili. Dobrá správa je to, že zajtra by malo byť menej horúco ako dnes. To je pravda. To sa aj pomerne dosť teším. D dlho som hľadal niečo pozitívne. Zajtra by sa malo ochladiť. To znamená, že bude 27 275 alebo. A pokiaľ pokiaľ nezamrzneme do budúceho piatku, tak e, a nezamrzne nám voda v pohároch a káva v šálkach, tak ju budeme miešať aj na budúci piatok a budeme sa na vás tešiť, milí diváci a poslucháči. Dovidenia do počutia, lebo Peter ako potomok preživších ukrajinského holodomoru musí ísť na obed, ja mu rozumiem. Už som totiž ako na ichlách. Dovidenia.